Káva? Za 4 eurá? Čo ju? Meliece zo zlata? Spýtam sa vedenia. No nič. Tak vodu z vodovodu. Tá stojí ale 2,50. Tak iba poháre. Prepačte, ale tu nemôžete konzumovať svoje nápoje. To nie je naše, to je jeho. Prosím vás, môžete nám doniesť horúcu vodu? Na čajík? Jasné, na čajík. Nie je problém. A ešte aj horúce mlieko. Na čo? Tiež na čajík. Pečí sa 19,80. Ja nemám ani cent, na mňa nekúkajte. Ja pôjdem na vecko. 20, to je dobre. 30, to je dobre. Ďakujem. O to, čo robíš, ale to sú moje peniaze. Bol si na brigáde, nie? Nie je to také kus, že trápne? Ty to budeš platiť? No nie. Tak, drž hubu. Jednu jahodovú vás poprosím. A koľko stojí? 3,50. 3,50 krát 30. To je viac ako 100 korún. Vieš, koľko stála kedysi korunu? Nechce jahodovú. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Koľko to bude stať na piešťanské zábaly? 125 eur, pane. Oci, Pohode. A keby ste nám zobrali len kufre? Za 100 eur, pane. no tak to ideme, nie? Ideme. Pešo. Sorry, on je taký. No. Majte sa.